Ahojte, ja som Vúky. So mnou prečítate najviac českých a slovenských e-kníh a e-časopisov. Ako? Najprv si vytvorte účet na rajknih.sk alebo na inom partnerskom e-shope. Aby ste mali čo čítať, kúpte si akúkoľvek e-knihu alebo e-časopis, ktorý vás zaujíma. Nakúpené knihy sa ukladajú do knižnice aplikácie. Stiahnite si aplikáciu Vúky do svojho mobilného zariadenia. Na všetky som zadarmo. Prihláste sa rovnakými údajmi ako na e-shope. V knižnici aplikácie môžete vidieť e-knihy a e-časopisy, ktoré ste si už zakúpili. A je to! Prajem príjemné čítanie.